Vítam vás na dnešnej prezentácii a slávnostnom spustení testovacej prevádzky Planety vedomostí. Ako veľmi dobre viete, prioritou súčasnej vlády aj ministerstva školstva je postupné zavádzanie digitalizácie učiva. A práve Planeta vedomostí je takým štartovacím, testovacím projektom, ktorý bude v tomto roku v prevádzke, aby sme vedeli, do akej miery je skutočným prínosom pre školy. Na úvod si dovolím odozdať slovo pani premiérke, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz príjemný dobrý deň. Ďakujem za privítanie na základnej škole, tak sa mi vybavujú spomienky. Veľmi vítam spustenie pilotného projektu na overenie nových spôsobov výuky. Myslím si, že treba rešpektovať fakt a moment, že naše deti už nepríjmajú nové technológie ako niečo, s čím sa majú učiť zaobchádzať, ale že to už majú ako bežnú súčasť života. Tak zo žartu zvyknem povedať, že nie sme ďaleko od momentu, keď namiesto prvých slov mama, tata sa dieťa ozve a povie, prosím si PlayStation. Ja už dnes vnímam, ako veľkej časti slovníka našich detí a nastupujúcej generácie častokrát nerozumiem a vysvetľujú mi, že sú o krok vpredu pred našou generáciou, ako rýchlo reagujú na nové technológie, ako zručne narábajú s novými technológiami. Keď som robila rozhovory na gymnáziách a na moju otázku, čo čítate, tak prvá spontánna odpoveď vždy zaznela Facebook. Inými slovami, vítam a podporuje táto vláda, aby sme reagovali na to, čo nové technológie prinášajú pozitívne, teda priblížiť svet vedomostí a poznania deťom formou a spôsobom, ktorý je im vlastný a naviac je pre nich príťažlivý. Keď dokážeme, a niektoré ukážky som mala len tak možnosť svetom nahliadnúť a bola som naozaj očarená, keď dokážeme priblížiť poznanie spôsobom, že je to súčasť života a reality, názorne cez nové technológie, tak i vzťah k výuke našich detí bude prirodzenejší, spontánnejší, pružnejší. Spúšťame projekt pilotne na 300 školách a po overení spôsobu, ako funguje, ak sa potvrdí, že to naozaj má všetky parametre, ktoré takáto výuka má mať, sme pripravení tento projekt spustiť na všetkých školách v Slovenskej republike. Technologicky sme pripravení, veď školy majú za sebou akciu Infovek 1, a beží Infovek 2, to sa týka technického vybavenia škôl. Navyše, takýto spôsob výuky, okrem toho, že je interaktívny a je možné vstupovať do daných predmetov, tak pánom pedagógom, ako aj deti, keď budú pracovať s týmito programami, je schopný reagovať na všetky nové poznatky veľmi okamžite a rýchlo, čo ale neznamená, že chceme úplne zrušiť tú klasickú knižku, ktorá má svoje postavenie a svoju úlohu a funkciu. Napokon, i vo svete internetu naďalej ľudia chodia do divadla, chodia do kina a siahajú po klasickej knižke. Rovnaké platí pri digitalizácii výuky, že je to nový spôsob, nová forma, ale to neznamená, že úplne vytlačí na okraj knižky alebo knižky pre deti, ktoré v domácom prostredí nemajú prístup k moderným technológiám. To by sme ich diskriminovali a nebolo by to v poriadku. Takže ja môžem len poďakovať pani riaditeľke a všetkým školám, ktoré vstupujú do pilotného overovacieho projektu a zaželať digitálnej výuke úspech. Zaradíme sa tak v rámci Európy ku školám a školstvu a vzdelávaciemu systému, ktorý ako jeden z prvých nabieha na tento spôsob výuky. A
naplníme tým jeden zo základných cieľov zlepšiť kvalitu vzdelávania v Slovenskej republike. Je to náš vážny problém a to, čo spúšťa ministerstvo školstva s celou podporou vlády, je práve krok k zlepšeniu kvality vzdelávania na našich školách. Takže želám veľký úspech projektu. Ďakujem, pani premiérke. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne za slovo. Momentálne rozbiehame test, reprezentatívny prieskum. Zapojili sme do neho školy z rôznych regiónov, školy z malých obcí, aj väčších miest, školy štandardné, ale aj školy špecializované, tak aby sme dostali spoľahlivú informáciu o tom, či ide o projekt, ktorý je vhodný do nášho školstva. K tým dôvodom, ktoré uviedla pani premiérka, je málo čo dodať. Naozaj tie učebnice budú žiť, na rozdiel od súčasného stavu, budú môcť byť aktualizované prakticky online. Nebudeme musieť čakať, až sa objaví nová informácia, či vo vede, či v pedagogických metódach.